Pavlína z Jarovníc nedaleko Prešova nosí výlučne krátke rukávy na tričkách aj na kabátoch. Narodila sa bez rúk, ale jej to vôbec neprekáža. Nepýta sa, prečo práve ja, neľutuje sa a nenadáva. Pavlína je vyrovnané mladé ženia, ktoré nám má čo povedať. Ja neviem, vidíte môj handicap, lebo ja nie. Ja vidím krátke rukávy, to je všetko. Takže si myslím, že som človek ako každý iný. Nepamätám sa, kedy som začala robiť nohami, ale viem, že to nejak tak išlo samo všetko. A pociťovala som snad len to, že sa ľudia na mňa pozerali tak nejak ináč, otáčali sa, ukazovali na mňa prstom a aha, ona nemá ruky. Prečo ja? Ja neviem, no tak lebo ja. Lebo možno, že ja som tá taká silnejšia, neviem, netuším. Ale neviem si predstaviť, že by sa to stalo mojej sestre, alebo ďalšej sestre, alebo mojim známym. Jednoducho, ja naozaj ten handicap nevidím. Takže vidím iba menší problém s pomocou. To je asi tak všetko. Tie základné veci potrebujem pomôcť. To je... A v podstate musím stále mať niekoho pri sebe. Tým pádom nikdy nie som sama. No hlavne ide o zimu. Vtedy, keď sa treba naobliekať a ja konkrétne mám trošku problém, keď idem na toaletu, tak vlastne nohavice asi nezodvihnem, nezapnem. A keď je vetrovka v zime hrubá, tak pozapínať všetko. Tak s tým je vždy problém. Takže pre mňa tak leto, sukničky, šatky, to by šlo. Pavlína má túlavé topánky a ako kresťanská dobrovoľníčka sa vybrala do Kodane. Pracovala tam v internetovej kaviarni, naučila sa po dánsky a objavila v sebe aj talent maľovať. Oni tam majú formu neformálne štúdium, čiže tam som išla kvôli ekológii a vedľajším predmetom bolo maľovanie, čiže nejaký mesiac a pol bolo maľovanie a ďalší mesiac a pol bolo kreslenie. Takže tam som objavila svoje také trošku maliarské vlohy a odvtedy sa tomu venujem tak trošku aktívnejšie ako predtým. Pavlína už svoje obrazy aj vystavovala, ale sama nám prezradila, že maľovanie nie je jej najväčším koníčkom. Čo teda? Cestovanie. Takže to je niečo, čo asi v tom mi nezabráni asi absolútne nič. Jednoducho cestovanie je môj život. Ja som v podstate aj študovala cestovný ruch a môjim snom bolo stať sa delegátkou alebo niečo v týchto kruhoch. Pavlína precestovala aj Španielsko či Island. Do sveta ide aj sama, vždy si nejako poradí a všade sa vraj nájdú dobrí ľudia, ktorí jej pomôžu. Pri tej druhej ceste do zahraničia už som išla úplne sama. Ale boli ľudia veľmi zlatí a ochotní, takže vždy sa niekto našiel, kto mi pomohol. 27-ročná slečna pracuje v prešovskom knihkupectve v chránenej dielni. Maluje na hodváb či vyrába ozdoby do bytu. Ostať navždy doma však neplánuje. Plány sú to cestovanie. To je jediný sen, ktorý sa mi tak skoro nesplní. Pracovať v tejto oblasti a cestovať. Takže a popri tom, čo život prinesie, neviem, netuším. Mladá slečna plánuje aj vlastnú rodinu a chcela by mať svoje deti, najmenej vraj 3. No to sa ešte uvidí.